Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našich rozhovorů s klinickými psychologi a dnes je mým hostem nebo hostkou, jak se říká, paní doktorka Katarína Timuláková. Katko, moc díky, že jsi přijala pozvání A a ja ďakujem za pozvanie. vítám tě. A hned na úvod se tě zeptám, jestli bys byla tak hodná a řekla nám něco o tom, jak ses dostala k oboru klinická psychologie, co to vlastně obnášelo. Áno, tak vlastne dostať sa k oboru klinickej psychológie na Slovensku, kde som študovala, začalo tým, že sa dostaneš na psychológiu ako ten základný odbor. A tam to vlastne bolo ťažšie. Keď ja som študovala v 92. sa vlastne hlásilo okolo 800 ľudí na školu, kde som sa hlásila v Bratislave na psychológiu a brali 60 ľudí, takže to bolo také trošku ťažšie, ale už vlastne, keď si sa dostala na tú psychológiu, potom už to bolo také ľahšie, už tých 5 rokov si urobila a začala si sa tých posledné 2 roky trošku viac špecializovať. Ja som sa špecializovala viac na poradenskú psychológiu, nie na klinickú psychológiu. Myslela som, že budem robiť poradní, nejaké detské alebo dospelej. A nakoniec, keď som skončila vlastne po štátniciach, išla som hneď v ten deň si hľadať robotu na druhý deň a ani nešla v tom čase doprava, bol nejaký štrajk, tak som musela pešo prejsť celú Bratislavu a som prešla 3 poradne a všetky mi povedali, teda v mojom máji, keď ja som sa pýtala, že nič nemajú, že nie sú si istí a že možno, že v septembri nech sa prídem opýtať. A potom som sa ešte pešo prešla na hraničnú, kde je vlastne Centrum pre liečbu drogových závislostí. A tam mi vlastne pán profesor Okruhlice povedal, že dobre, že nastupujete v pondelok. Takže tam som začala. A vlastne týmto sa vlastne vymedzila moja cesta klinickou psychológiou, keďže to bolo práca s ľuďmi so zdravotným ako keby poškodením a s závislostiami a dvojitým diagnózami takisto. Vlastne tam som si odrobila 4 roky a potom som sa rozhodla sa viac špecializovať na klinickú psychológiu. Aj som sa zapísala teda do vzdelávania klinickej psychológie, absolvovala som potrebné štúdium, aj potrebné také prednášky, čo boli, stretnutia. A nakoniec som musela robiť ešte 4 rotácie a potom skúšky, kde vlastne bol dvaja psychológovia a jeden psychiatr bol na skúške. A potom vlastne ste už mohli sa začať vlastne uchádzať o vybavenie licencie pod Slovenskou komorou psychológov a tam bol podmienka, že máte ambulanciu, ktorá má isté špecifika, čo tiež nebolo jednoduché, lebo tú ambulanciu si musíte vlastne sama platiť predtým, než začínate robotu, predtým, než máte klientov, musíte do toho vlastne investovať. A my sme sa, ako náhle som si to vybavila, tak sme sa vlastne stiahovali do Írska, takže ani som nikdy tú ambulanciu nezačala robiť a vlastne som začala pracovať až v Írsku, poriadne v psychológii. V Írsku som Jasně. vlastne robila vo forenznej psychológii, vo forenznej klinickej nemocnici a potom v ambulancii a v ústavnej liečbe pre duševné zdravie. Mhm, mhm. No, to je právě všechno moc zajímavý. Tak se tě právě teďka chci zeptat, jaký to vlastně je, jaká je náplň tvojí práce teďka. Ty působíš i ve vedení Irské psychologické společnosti, Mhm. tak nám k tomu pověs něco víc. Áno, takže vlastne do dozornej rady psychologickej spoločnosti v Írsku som sa dostala 2020. To som sa dostala ako slepé kora k zrnu. Ja som vlastne nikdy nepredpokladala, že ja sa budem niekde hlásiť na vlastne byť volená do tejto rady. Ale kolegyňa hovorí, že prečo ty nejdeš na takúto, prečo sa nedáš nominovať? A ja, že no však ja tu nikoho nepoznám, kto by mňa tu nominoval. Tak sme sa teda dohodli, že sa, keďže máme chuť sa zúčastniť na týchto rozhodovaniach a vedení, ako psychológia funguje v Írsku, tak sme sa rozhodli, že teda sa podporíme a obidve sme sa prihlásili a nominovali sme sa na tú dozornú radu a v tom roku sme sa vlastne aj dostali na to, 2020 a 3 roky sme fungovali v tejto rade, Mhm. kde je vlastne dokopy asi 12 až 16 ľudí. A vlastne cieľom tejto rady je identifikovať a naplňať strategické ciele tej spoločnosti, ktoré sa hlavne týkajú rozvíjania psychológie ako profesie, výskumu psychológie, podporovania členov tejto psychologickej spoločnosti, ponúkania nejakých aktivít vzdelávacích a tréningových a takisto vlastne sa
podieľať na informácii pre legislatívne zmeny a takisto tá psychológiu pre verejnosť. Takisto som sa počas, ako som vlastne ukončila v dozornej rade 1 rok 2023, som sa vlastne prihlásila do skupiny expertov pre uznávanie kvalifikácie v psychológii zo zahraničia a tam vlastne som momentálne šéfkou a takisto som sa prihlásila do divízie klinickej psychológie, ktoré je pod tou psychologickou spoločnosťou a tam robím ako funkcionárka pre oblasť komunikácie podujatí a takisto ako sekretárka tej komisie a som aj členkou medzinárodnej komisie, ktorá vlastne sa snaží túto psychologickú spoločnosť umiestniť do takej viac európskej a celosvetovej skupiny psychologických společností. Ano. A v Irsku to je jediná odborná společnost, nebo je jich tam víc? Takže je to spoločnosť, ktorá vznikla 1972. Je to jediná psychologická spoločnosť a oni tu momentálne nemajú štátnu reguláciu, ako my máme Slovenskú komoru psychológov, ktoré je štátny orgán na reguláciu, ale vlastne sa tu vytvoril orgán, ktorý sa volá, že orgán, alebo ako som to preložila, To klidně řekni anglicky. Komora pre zdravotníckých pracovníkov a sociálnych pracovníkov. Takto sa to tu volá. Združuje to asi 12 až 16 profesí od sociálnych pracovníkov, pracovných terapeutov, optometrikov, fyzioterapeutov a vlastne psychológovia sú na ceste takisto byť regulovaní touto väčšou vlastne radou. A pod tou radou bude psychologická, ako keby registračnej psychologická rada a tam bude sa teda starať o tieto rôzne veci, čo by komora psychológov napríklad na Slovensku robí, že bude akreditovať postgraduálne vzdelávanie, rozpoznávať alebo uznávať vzdelávanie zo zahraničia, bude registrovať psychológov, ktorý môže vykonať psychologickú činnosť. Takže vlastne to sa deje momentálne, je to prechod a vlastne budúci rok by malo začať fungovať. A v tom čase budú teda ako keby registračný board, ktorý bude, tá rada, ktorá bude pod ministerstvom zdravotníctva ako štátny regulačný orgán a zároveň bude profesionálna organizácia, tá psychologická spoločnosť Írska. Obidve budú fungovať naraz. A vlastne sa ukáže, že aké funkcie budú rôzne sa deliť. Tá psychologická spoločnosť je dobrovoľnícka organizácia, kde tá rada psychológov pod tým väčším celkom bude štatutárne. Jasne. A ty zůstaneš na obou, nebo... Ja nie som na tom štátnom regulačnom orgáne. Tam nie som, tam je v rade zopár psychológov. Je tam vlastne na psychologickej rade pod tým zdravotníckou radou je 6 psychológov alebo 7 psychológov, 6 psychológov a 7 lajkov, takže vlastne dokopy oni rozhodujú a vlastne viac tí ľudia, ktorí nie sú psychológovia, rozhodujú o tom, čo sa nakoniec urobí, lebo to je vlastne pre ochranu spoločnosti. Vlastne že to nie je len psychológovia si pre seba niečo vyberú a robia, ale že tam vlastne je to dobro pre spoločnosť. Je to taková poistka. Taká poistka, že preto ich je tam viac, hej. Áno. Díky. A zavzpomínala bys ještě trošičku, já vím, že už si o tom mluvila, ale jaký to bylo studovat klinickou psychologii na Slovensku a jaká byla vlastně atestace? No, tak vlastne, ako som povedala, že tá štvoročná práca bola vlastne na plný úväzok. Ja som robila vlastne na plný úväzok plus niektoré víkendy, lebo u nás sa robilo aj cez víkendy. Tam bola vlastne ústavná liečba a aj rezidenčná liečba, takže raz za mesiac sme mali aj víkendy. Mali sme aj niekedy takéže výlety s pacientami do lesa a na chaty, takže to bolo tiež také zaujímavé. No a potom vlastne sme absolvovali tie rôzne praxe. Tie praxe bolo trošku ťažké si vlastne zháňať, lebo na jednej strane vám ponúkla Slovenská zdravotnícka vlastne škola, tam tá špecializačné štúdium ponúkalo nejaké praxe, ale tie neboli dostatočne dlhé. Vy ste mali mať 60 dní a tie ponúkali napríklad 20 dní alebo 5 dní prax a tie si museli vlastne sama dorobiť. A nebolo to také jednoduché si vybrať. Vlastne ste museli niekoho poprosiť, či by vás zobrali, či by boli takí milí a museli vás supervidovať. Niektorí dokonca chceli, aby vy ste platili za to, že pre nich robíte.
Mhm. lebo že vám robia, že vlastne nebolo to veľmi podporené a to sa mi zdá, že to je trošku také iné tu v tom Írsku, že tu predsa majú tie praxe dopredu dohodnuté a je tam to vlastne presne nalinkované, čo ten psychológ má Mhm. urobiť, aby tú kompetenciu získal a dostane tu možnosť aj tú pravidelnú supervíziu. Takže to Jo. bolo také ťažšie. Mhm. A takisto to vzdelávanie bolo také na vás, že ste museli veľmi hlboko na tom Slovensku sa vlastne pripraviť na nejakú skúšku, ktorú ste potom vlastne, ako keby ďalšie štátnice mi to prišlo, museli potom urobiť a bolo to vlastne písomné aj ústne. A v Írsku vlastne nemajú skúšky, oni majú, čo sa volá, že buď nejaké teoretické práce na nejakú tému, alebo prípadové štúdie, alebo a ešte majú na konci vlastne výskumnú prácu, ktorá je doktorantská. Takže Mhm. oni vlastne súčasťou ich vzdelávania, 50% z toho ich vzdelávania je vlastne výskum a musia urobiť nejakú empirickú štúdiu v oblasti Mhm. klinickej Mhm. psychológie. Takže Mhm. vlastne ľudia, ktorí končia, sú praktici aj výskumníci a Mhm. sú schopní robiť potom ďalší výskum v Mhm. praxi a sa môžu vzdelávať v tej klinickej Mhm. psychológii. Mhm. Majú Mhm. Mhm. doktorát. Mhm. A jak probíhala atestace na Slovensku? Ty si říkala, že tam byl psychiatr v komisi Áno, dokonce? dvaja psychológovia, jeden psychiatr, vlastne bola, psychológ hlavný bola vlastne tá šéfka toho kurzu tej klinickej psychológie, potom bol ďalší psychológ a potom bol psychiatr, ktorý tiež bol v tej zdravotníckej škole niekde na Mhm. nejakom oddelení, tak on vlastne tam ako prísediaci bol. Oni vlastne boli tá komisia, ktorá tam sedela Mhm. a bolo to strašne podrobné otázky. Mhm. Treba vedieť, bolo predpísané, čo všetko musíte predtým urobiť, 50 vexlerov, 50 rozšachov, Mhm. akože dosť intenzívne a nie každému sa možno podarí tie kompetencie získať práve Mhm. takým spôsobom na Mhm. tých praxiach. Takže výhody určite majú ľudia, ktorí robia v nemocniciach Mhm. psychiatrických, lebo vlastne tam je to na Slovensku možné. Možno, že si viac stretnúť s takýmito prípadmi, ale napríklad v Írsku, keď ja som začínala tu, tak tu bolo tiež veľký dôraz na vyšetrenia, na vyšetrovania inteligencie, na vyšetrovanie osobnosti. Nebolo tu vôbec projektívne metódy, sa tu vôbec nerobia ani vo vzdelávaní, ani v praxi. Mhm. Mhm. Alebo nie. A zároveň ten posun sa stal za tých 15 rokov, čo som tu od toho čistého vyšetrovania na viac vyšetrovanie menej a viac psychologická intervencia. Takže vlastne teraz mojou hlavnou náplňou práce nie je vyšetrovanie, ale psychologická intervencia. Samozrejme, Mhm. že je tam klinický rozhovor, je tam nejaké vyšetrovacie metódy, ale nebude e, to ako keby sa niekedy očakalo, že 50 vexlov, to by trvalo dosť dlho teraz nabrať, lebo vlastne nemohla by som každého No sa jasně, opýtať, jasně. robiť vexlera len za to, že ja to potrebujem na prax. Jasně, jasně, jakoby, že ta náplň práce klinického psychologa není udělat každému klientovi nebo pacientovi celou jako škálu vyšetření, ale Hej. vlastně Hej. je to spíš nějaká ta, jak říkáš, psychologická intervence. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Hej. Tak to je zajímavý. A vlastně v Irsku se člověk stane klinickým psychologem, ty jsi taky už to nastínila, ale když bys to měla nějak jako schrnout nebo říct takhle jako v těch jako základních bodech, jak to jde za sebou. No veľký rozdiel je, ako som hovorila, na Slovensku teraz to už je možno iné, keď ja som bola, bolo ťažké sa dostať na bakalárske štúdium, potom to bolo veľa ľahšie. Ešte človek proste si vyberal tú štvoročnú prax, kde pracoval na plný úväzok a toho vlastne tak ako keby presmerovalo, že by to čo ďalej bude sa špecializovať. V Írsku na vysokú školu sa nedostáva cez príjimačky, sa dostáva cez výsledky maturít. Mhm, Maturity sa robia zo 7 predmetov, nie zo 4. A vlastne sa robia písomné, žiadne ústne a písomne vlastne všetci robia tú istú skúšku v ten istý deň a tie materiály sa pošlú na ministerstvo, kde sa oznámkujú nezávisle. mhm, A výsledok je bodovací systém, ktorý vlastne boduje všetkých študentov v Írsku do jedného mhm, rebríčka a maximálny počet bodov je 625. A na psychológiu potrebujete od tých 350 do 600 podľa toho, na ktorú univerzitu idete. Tie najlepšie mhm, univerzity majú až 600 bodov. A vlastne, ak sa dostanete teda na psychológiu, potom
tam asi 3 až 4 ročný bakalárie. Tu Mhm. sa nerobí ten kombinovaný, čo u nás bol niekedy bakalára a magister. Majú Mhm. bakalára ako keby so záverečnou prácou výskumnou Mhm. a potom je to také nepriame, že čo vlastne ďalej môžu robiť. Oni keď skončia bakalára, nemôžu robiť veľmi nič. Môžu robiť nejakého výskumného pracovníka, nejakého psychologického asistenta a vlastne budujú si tieto ako keby skúsenosti, aby sa mohli prihlásiť na doktorantské štúdium špecializácie klinické psychológie. A tá je vlastne viac súťaživá na to sa Mhm. dostať. Takže často ľudia ešte idú na taký menší magister, vlastne magisterské štúdium, ktoré je 1-2 roky, ale ktoré nevedie k nejakej Mhm. kvalifikácii. Takže si urobia magistra, urobia si tieto praxe ročné až dvojročné a potom sa uchádzajú na klinický doktorát. A tam sa vlastne z 200 ľudí dostane 15. Takže to je zase také ťažké, že tí ľudia, čo sa nedostanú, vlastne nemajú veľmi uplatnenie v praxi, nemôžu robiť Mhm. ako psychológovia. Lebo tu psychológ vlastne momentálne robí len keď je klinický, Mhm. poradenský alebo edukačný, ale všetci majú vlastne doktoráty trojročné. A Mhm. ten doktorát spočíva, že robí človek zároveň akademickú časť, napríklad, že majú 6-týždňové bloky, kde sa učia vyšetrovacie metódy zase, ako aplikovať klinické psychológie, učia sa intervencie, minimálne 2 intervencie za tie 3 roky, psychologické rozdiel, napríklad, že kognitívne behaviorálna terapia, psychodynamická terapia a zároveň robia ten výskum. Robia najprv menší výskum prvý rok a potom robia naplno doktorantskú dizertačnú prácu. Mhm. A popri tom robia 3 až 6 praxí, ktoré musia pokryť duševné zdravie detí a dospelých. Väčšinou je to nejaká ambulantná liečba. Potom duševné zdravie dospelých a duševné zdravie duševne zaostalých ľudí. Takže tie 3 veľké skupiny musia pokryť a musia minimálne 60 dní robiť, ale dokopy pracujú 360 dní na praxiach, ktoré sú veľmi detailne popisované, majú týždennú supervíziu, majú nahrávky, stretnutia, aby mohli si teda pozrieť, ako pracujú v praxi a robia prípadové štúdie z Mhm. vyšetrovacieho prípadu a z terapeutického prípadu a majú teda stretávanie s supervízorom, s týmto človekom na praxi a s človekom z kurzu sa teda stretnú na Mhm. začiatku, v strede a na konci. Vlastne Mhm. je tam taký report na konci, že ako splnili svoje kompetencie, či dosiahli to, čo mali dosiahnuť. Mhm. A tím je A to ako ti ukončený. hovoria, tie praxe sú naplánované cez tú školu vysokú, že ktorá vlastne Jo, jo, jo. napája sa na verejné zdravotníctvo. Mhm. Čili nakonec není žádná závěrečná zkouška, je to vlastně nějaký zhodnocení celého toho procesu Záverečná kontinuálně. skúška je vlastne ako keby obhajenie svojej Jo, práce jo, jo, výskumnej. jo. Je to Ale záverečná skúška. tak, jak to říkáš, tak bych si typovala, že tam taky moc klinických psychologů nemáte teda. Ročný končí klinických psychologov asi 50 až 60 Mhm. ročne. Tak to je pořád Neviem, víc koľko na než, Slovensku končí ročne. no v Čechách asi kolem 26, no. 28, záleží různě. No a to vlastne je podobné veľkosť. U nás je veľkosť Írska asi ľudí asi do 5 miliónov. Takže sa to porovná možno so Slovenskom. Hmm. Na Slovensku neviem, koľko končí. Keď ja som chodila, končilo okolo 8 ľudí za rok. 8? Tak, neviem, koľko teraz končí. Keď ja som bola na tom, tak asi 8 ľudí robilo vtedy skúšky, keď ja som bola. Hmm. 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 Neviem, A ako to. jak ten systém v Irsku teďka máš pocit funguje? Je to jakoby, je jich dost těch klinických psychologů, obsáhnou tu klientelu, kterou by No, měli? problém je ten, že na Slovensku pracujú ľudia ako psychológovia a potom robia niektorí ako klinickí psychológovia. V Írsku robia všetci ako klinickí psychológovia, alebo poradenskí, alebo edukační, ale nerobia ľudia ako psychológovia. Takže ich je o to menej, čo možno na Slovensku Ano. tých psychológov sa vyrobí oveľa viac, tých magisterských. V Írsku sa vlastne títo ľudia neuplatnia vo verejnom zdravotníctve. Môžu pracovať v súkromnom, Ano. akože majú poradne alebo súkromné nejaké zariadenia, alebo nie sú regulovaní, takže môžu si robiť, vlastne môžu si ponúkať vyšetrenia alebo terapie, ale nie je tu regulácia, ktorá vlastne príde asi o pár rokov pre týchto psychológov, ktorí nie sú špecializovaní
a bude vyzerať asi tak, ako na Slovensku vyzerá to bakalárske, magisterské štúdium plus nejaká prax. Mhm. Takže to bude asi do budúcna taká možnosť bude, že bude človek byť aj psycholog, ktorý nie je špecializovaný. A momentálne sú vlastne všetko, čo je v verejnom zdravotníctve, sú špecializované psychológovia Mhm. klinickí. Takže preto je tam vlastne nedostatok, že u nás na Slovensku sa pracuje na bodovací systém na poisťovne. V Írsku sa nepracuje takto. V Írsku sa pracuje priamo na štát. Štát Mhm. platí psychologov z daní, Mhm. takže psycholog má možnosť normálne vypracovať si svoju náplň práce, nie len to, aby to nabodoval, aby Ano. robil výkony, ale aby mohol aj rozvíjať profesiu, aby mohol Ano. rozvíjať svoje vzdelávanie, aby mohol si využiť čas na poskytovanie vzdelávania iným ľuďom. Takže vlastne Jasně. tým, že je to platené štátom, človek si môže definovať, ako Ano. vyzerá jeho A je náplň tam asi i práce. ten výzkum, že jo? Když už jednou s tím začali ty lidi s tím výzkumem, tak pak v něm jako taky No, dost často a tým pokračují. pádom poisťovňa neviem, či platí vám za výskum, ale tak vlastne štát chce, aby ste robili, aby ste rozvíjali vedu. Takže Jasně. štát chce, aby to bolo náplňou tej práce. Takže, Aha. Aha. takže trošku je to ťažšie na Slovensku, tak keď rozprávam s klinickým psychológom, že tam predsa ten bodovací systém zužuje ako Ano. keby profil psychologickej práce v praxi. A Ano. tým, že Ano. ľudia robia síce v regiónoch, ale viac menej na poisťovne, takže v podstate pracujú ako vyšetrovacie metódy, terapie a to je asi všetko, za čo sú bodované. Neviem, či za niečo iné sú ešte Mhm. Mhm. bodované. A v Tým pádom Irsku nie, je nie teda správne. náplní práce klinického psychologa taky psychoterapie, nebo je to Áno, áno, nějaká... áno. Jo, jo. Mhm. Mhm. Ako hovorím, že každý klinický psychológ musí mať minimálne skúsenosť s dvoma terapeutickými Mhm. prístupmi. Mhm. Inak ako na Slovensku, u nás nie je psychoterapia regulovaná takisto, takže u nás musíte robiť v rámci svojich kompetencií. Takže podľa toho, čo je definované ako kompetencia, u nás je definované, že ak urobíte tie 3 roky, máte dva psychologické prístupy, Mhm. psychoterapeutické prístupy pod supervíziou toho človeka, ktorý robí ten prístup a máte dostatočnú supervíziu na to, vlastne môžete na konci poskytovať túto psychologickú intervenciu, tú psychoterapiu. Jo. A ak chcete novú, tak si môžete dorobiť tréning, ktorý tá terapia poskytuje, a ktorá povie, že pri tom tréningu môžete teda poskytovať tú napríklad schematerapia, terapia zameraná na schemata by povedal, že musíte mať 2 prípady pod supervíziou, nejaký tréning 9-dňový a vtedy môžete poskytovať tú schematerapiu. Na Slovensku by ste museli robiť 4 roky niečo také, aby ste mohli robiť Mhm. terapiu, lebo Mhm. ide podľa iných regulácií Jasně. Slovensko. Jasně. No Vlastne. a když bys měla říct svůj názor, jaký ten systém si myslíš, že je? Asi ani jeden není ideální, že jo, to nic takového neexistuje, ale podle tebe, jaký ten systém vlastně jako ať už toho vzdělávání, anebo i té náplně potom v té praxi je lepší, nebo co tobě se tak jako líbí? To by sa asi trebalo pýtať ľudí v praxi na Slovensku, že či sa oni cítia, že sú naplnení. Ja som veľmi spokojná s mojou náplňou práce. Myslím si, Mhm. že je taká vyvážená, že fakt, že môžem pracovať a rozvíjať zároveň moju prax, pomáhať klientom a zároveň profesiu a pomáhať Mhm. vzdelávať nových Mhm. klinických psychológov a psychológov. Takže sa mi zdá, že je tam aj pre tých za mnou, aj pre tých predo mnou, aj pre tých ľudí, pred Mhm. ktorých stávam je vlastne čas. A neviem, či je to tak na Slovensku, že či ľudia majú energiu, čas a sú podporení pracovať nielen s klientami, ale aj s tou teda profesiou a Mhm. vzdelávaním. Mhm. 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 A vlastným vzdelávaním iných ľudí, to neviem, že ako to je. Myslím si, Jo, že je tam dosť nátlak na to, aby jo. človek teda na seba zarobil, že musí asi mať veľa tých výkonov, takže to by trebalo sa na Slovensku opýtať klinických psychológov, že ako to oni prežívajú. Rozumím, rozumím. A co se týče toho vzdělávání, to si zase nezažila v Irsku, viď, ale Som naši... vlastne učím na klinickej psychológii ako vlastne zo pár prednášok, nie Mhm. celkom, ale ako taký človek, ktorého pozvú na prednášanie a som supervízor vlastne pre ich Ano, praxe, takže viem trošku, ako vyzerá ten jo. tréning aj ako vyzerajú praxe, takže A co je podle tebe, který ten systém, když bys to měla srovnat, jako, nebo co by si tak jako vypíchla, že v každý zase ten neviem, ako systém... sú momentálne praxe na Slovensku, Hmm. ako vyzerá. Viem, že je nejaký, akože je toto štúdium na Slovensku klinickej psychológie na 2 miestach, je Ano. na Slovenskej zdravotníckej univerzite, kde Hmm. vlastne tiež robím nejaké prednášky. Naposledy som robila prednášku pre 100 ľudí, ktorí sedeli v
vlastne hľadisku, čo si viem predstaviť, že je ťažšie, ako keď v Írsku to isté robím s 15 ľuďmi, takže ináč človek nájde miesto aj na otázky, aj na interaktívne spôsoby vyučovania, ako so 100 ľuďmi, kde vlastne je No. to ťažšie. A zároveň potom je ďalšie klinická psychológia na univerzite, vlastne na Univerzite Komenského a tam vlastne neviem, že ako funguje, ako to tam vyzerá. To by asi trebalo sa ich opýtať, že ako či majú nejaké praxe teda už Mhm. viac integrované, alebo či je to podobne, ako to bolo, keď ja som pracovala, že neboli teda praxe a Mhm. že či majú vzdelávanie teda Mhm. menej ľudí v miestnosti s tým Mhm. vzdelávaním, čo si myslím, že je určite lepšie pre vzdelávanie. Mhm. A takisto neviem, ako teda pracujú s tou intervenciou, že či sú schopní využívať psychologické metódy a psychoterapeutické metódy v náplne tej klinickej psychológie, alebo či sú viac zameraní na tú vyšetrovacie metódy, keďže Diagnostiku. Mhm. psychoterapia je činnosť, ktorá je regulovaná, nemôžete robiť, kým nemáte tie 4 roky praxe Jasně. a Jasně. tréningu. Takže neviem, že ako je to A v Irsku je ještě legálne. specifický ten výzkum pro tu klinickou psychologii. To je něco, Áno. co bys myslela, že jako je ku prospěchu toho oboru? Určite to Hm. vlastne všetci títo klinickí psychológovia, títo doktorantsky vlastne vypracovávajú výskum v psychologickej problematiky klinickej psychológie a teda rozvíjajú tú vedu, kdežto na Slovensku, keďže to tam nie je, tak tam špeciálny výskum pre klinickú psychológiu nie je takto Hm. motivovaný. Je možno, že skôr na tej magisterskej, keď človek je magister psychológie, možno, že skôr tam ešte majú, lebo tam robia magisterskú prácu, alebo ak možno si niekto robí doktorantské štúdium, malý doktorát, možno, že si v tej oblasti klinickej psychológie robí, ale nie je to tak masívne, že 80 ľudí, ktorí končia, urobia Hm. výskum v tej Hm. oblasti, takže Hm. má oveľa menej, si myslím. No. Ako hovorím, neviem, že či majú ľudia v praxi čas robiť Hm. výskum, Hm. nie tí v ambulanciách, možno, že v nemocniciach majú viac času. Hm. A že vlastně ten výzkum posouvá ten obor pořád dál, že jo, a nějak Mm. udržujete taky kontakt asi se světem víc a Mm. prostě i ta jako třeba mezioborová spolupráce prostě je nějak taková živější, si dovedu představit. Takisto myslím si, že neviem, ako to je na Slovensku, ale v Írsku vlastne tí supervízori sú veľmi vlastne ako keby spojení s tým vzdelávacím inštitútom. Chodia na pravidelné stretnutia, ich vlastne poskytuje vzdelávanie v supervízii, takže vlastne si ich tak ako keby budujú, aby boli Mhm. dostatočne dobrí supervízori. Majú takisto hodnotenie tým človekom na praxi, že on ich Mhm. hodnotí supervízora Mhm. Mhm. veľa bodoch, že nakoľko mu bolo umožnené si teda isté, akože to je asi na 3-4 strany, že ako bol spokojný s istými aspektmi supervízie Aha, a aha. tak supervízor jeho hodnotí, takže je to také dvojité, že nie Jo, len jo, jo. praktikant je hodnotený, ale aj supervízor je hodnotený, či Mhm. poskytuje dostatočne dobrú Mhm. supervíziu. Mhm. Mhm. Takže také Mhm. ako stále sa človek vzdeláva. No, tak já ti moc děkuju, Katko. Napadá tě cokoliv, co bys ještě chtěla na závěr No říct? myslím si, že je to dobré, že je taký záujem teda si pozerať, ako to je inde a možno sa z toho poučiť a určite aj v Írsku my sa pozrieme, ako to je inde a snažíme sa poučiť hlavne v tejto dobe, keď sa regulácia prináša. Hmm. Pozeráme sa na Austráliu, na Britániu, Ameriku, Európu, že čo je vlastne, aké systémy sú najlepšie Ano. aplikovať a ktorý má, A ktorou tak pro cestou. naši zajímavost, který ten systém vám tak vychází zatím, nebo tobě osobně, co tobě třeba se si zmínila Vyzerá, že Austrálii, tá tak Austrália vyzerá jo. lepšie sa nám podobá a možno, že trošku tá Anglicko tiež, akože tá Británia. Mhm. Mhm. Amerika, oni robia nie doktorantské štúdium, ale Ano, PhD, čo je trošku ano. ešte viac náročné na výskum. Oni vlastne robia štvoročné štúdium a potom je to zase nabodovací systém, takže zase ten istý problém, že na výskum už nie je veľmi vybratý čas, Hmm. tak je to Hmm. trošku iné tam. Zase možno, že ich bodovací systém ich zaplatí na to, že si môžu robiť tie výskumy. No, Ešte náš systém možno, že je tak nízky, že človek prežije ledva na tom Slovensku. Takže možno, že je to aj od toho ale je to základu. zajímavé, jak skoro v každé té zemi je to trochu jinak. A v Mhm. některých je to úplně jinak. No viem ti povedať, že v mojej praxi ja nie som zničená. Ja som bola na Slovensku zničená, keď som pracovala. Ja som bola Hmm. úplne
no, Mm, veľmi unavená. mm, Kvôli tomu bodovaniu bolo vyžadované veľa od mm, človeka, mm. non-stop. A tu máš ten pocit, že je to také, že si vieš vybrať takú ako keby rýchlosť tej práce, náplň práce, koľko klientov. Samozrejme, že nemôžeš nič nerobiť, ale že je to Jasně. také, viac si to vieš ako keby zaplniť. Že Takže je možná je to to takový důstojnější vůči těm lidem. je ten pocit spokojnosti z práce. Mám pocit, že veľa klinických psychológov by povedal rovnako, že je pocit spokojnosti, dobre Jo, hodnotenej práce a že fakt, že môžeš si jo. teda tu, ako hovorím, môžem sa aj angažovať viac v tej rozvoji psychologickej Jo. spoločnosti, ako aj len v práci, vieš, že je to také na tebe. Tohle to si myslím, že je něco, co já taky slovenský systém neznám, ale co v České republice nám chybí určitě. Mhm. A som taká, akože mám také vášeň podporovať ľudí ako si ty a podobných ľudí, ktorí chcú rozprávať vlastne za psychológa, chcú, aby sa to trošku zlepšilo. Takže vlastne aj týmto rozhovorom dúfam, že ľudia pochopia, že môžu nájsť ten hlas a dať a hovoriť Díky. o tom a To je, definovať vlastne svoju profesiu a svoju náplň práce, nie nechať iných ľudí to definovať. díky. To je skvělý sdělení na závěr. Ještě jednou, Katko, moc díky za tvůj čas. Nemáš za čo, aj Těšilo nie. mě. Ďakujem za pozvanie zase. Ahoj. Jasne.